Neviem, prečo by sme mali mrhať politickým kapitálom kvôli výnimke na ropu a zabezpečovať tým zisk Slovnaftu a Oskarovi Világimu, ak budeme mať možno do pár dní oveľa väčší problém s plynom, tvrdí expert v oblasti energií Karel Hirman. Putin sa chystá a v nasledujúcich dňoch v máji postupne zastaviť dodávky plynu do Európy úplne a je otázka teda, za akú cenu politickú, ale aj ekonomickú chce naďalej slovenská vláda a minister Sulík túto výnimku na ropné embargo presadzovať v rámci EÚ, čím oslabuje náš politický kapitál pre ďalšie rokovanie vo vzťahu k plynu, ktoré je oveľa väčší problém. Pre plyn my budeme vyžadovať solidaritu, ktorá je pre nás oveľa, oveľa dôležitejšia. Počúvate podcast denníka Pravda, sprevádzať vás ním bude Zolo Rác. Cena benzínu a nafty na našich čerpačkách je rekordne vysoká, rovnako ako zisk hlavného spracovateľa ropy u nás, Slovnaftu, patriaceho pod nadnárodnú skupinu MOL so sídlom v Maďarsku. Slovenská vláda, ktorá čelí kritike, že občanom dostatočne nepomáha zmierniť následky zdražovania, a najmä financmajster Igor Matovič preto hľadajú spôsob, ako tieto peniaze použiť na protiinflačnú pomoc. Podľa analytika Karla Hirmana je však v prvom rade otázne, prečo vláda vôbec presadzuje dočasnú výnimku na embargo ruskej ropy. Spochybňuje totiž, že prechod Slovnaftu na iný ako ruský zdroj je tak zložitým problémom, ako to dosiaľ prezentovalo vedenie rafinérky aj štátu, konkrétne minister hospodárstva Richard Sulík. To je on, ktorý sa tvrdo zasadzoval od začiatku pre výnimku pre Slovnaft, rafinériu embarga na ruskú ropu s odôvodnením, že tá rafinéria inú ropu nemôže prepracovať a ak to výnimka nebude, tak sa nám tu zrúti trh s pohonnými hmotami. Teraz sme v situácii, keď vidíme, že žiadne z týchto tvrdení neplatí. Tá diskusia musí byť korektná a aj tie argumenty voči k našim partnerom v Európe nemôžeme proste ich zavádzať a nemalo by sa zavádzať ani verejnosť. Debaty o presúvaní zisku Slovnaftu do protiinflačných opatrení však expert Hirman považuje za oprávnené. Vďaka tejto výnimke bude pokračovať výrazná ziskovosť skupiny MOL, tak my ako občania, ako vlastne voliči a motoristi a daňoví poplatníci by sme samozrejme mali z toho dostať tiež nejaký podiel, ak tento politický kapitál za nás slovenská vláda, ministerstvo hospodárstva v tej celoeurópskej diskusii o embargu investuje. Z čoho by sme mali byť podľa analytika Hirmana skutočne znepokojení, je konanie a plán vlády na odstrihnutie sa od závislosti na ruskom plyne. Mne to pripadá trošku jak tá povestná manželka inšpektora Kolomba alebo ten Yeti, o ktorom každý hovorí, ale nikto ich doteraz nevidel. Svet okolo nás na nečaká, ale koná na rozdiel od nás. O téme sa budem rozprávať s expertom v oblasti energií Karlom Hirmanom, ktorého mám na telefonickej linke. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Pán Hirman, cena benzínu na našich čerpačkách je v porovnaní s rokom 2021 o približne 50 centov vyššie. Priemerne stojí liter euro 80 a sme tiež svedkami prudkého rastu ceny nafty, ktorá sa šplhá k spomínanej cene benzínu. Vieme, že situáciu spôsobila vojna na Ukrajine. Čo je vlastne teda konkrétne príčinou rastu cien pohonných hmôt? Ako sme na tom možno aj v porovnaní s okolitými krajinami a aký očakávate ďalší vývoj v najbližších dňoch? To sú vlastne tri otázky hneď naraz, ale teda postupne. V prvom rade treba povedať, že finálna cena na čerpacích staniciach v Európe sa nedá objektívne celkom porovnať, pretože zásadná časť tej ceny sú miestne dane, spotrebné dane, DPH, prípadne ekologické dane. To znamená, ak hovoríme o cenách na Slovensku porovnávať s okolitými krajinami, je to veľmi, veľmi zavádzajúce. V každom prípade to, že ceny stúpli na čerpacích stanicách do takých výšok, ako hovoríte, primárne je spôsobené teda v posledných mesiacoch alebo posledných týždňoch hlavne teda útokom Ruska na Ukrajine. Už aj preto, lebo Rusko je jeden z hlavných dodávateľov ropy na svetové trhy. A teda cena ropy nám za posledné nielen týždne, ale začala stúpať, tak si možno mnohí spomenú, v čase pandémie, respektíve v druhej polovice roku 2020, keď krajiny, hlavní, teda krajiny, ktoré hlavne ťažia ropu a exportujú ropu, združené v združení OPEC a práve spoločne s Ruskom, sa rozhodli prudko znížiť svoju ťažbu, regulovať ju, docieliť tým stav na svetovom trhu, že sa zníži ponuka ropy,
ceny ropy sa prudko prepadli na svetových trhoch, boli prevážne pod hladinou povedzme nejakých 30, dokonca aj menej dolárov za barel a v súčasnosti vidíme, že tá cena je nad 100 dolárov za barel. Takže toto sú dva zásadné faktory, ktoré spôsobili a spoločne s tým, že teda v minulom roku a v tomto roku sme boli svedkom svetovej konjunktúry po pandémii a súčasne aj vysokej inflácie, ktorá je takisto svetovým fenoménom nielen na Slovensku. Takže všetky tieto faktory spôsobili to, že v súčasnosti na čerpacích staniciach máme také ceny vysoké, aké máme. A ak ste sa ešte pýtali na nejakú prognózu na najbližšie obdobie, ja stále hovorím, že kto tvrdí, že vie, aké budú ceny komodít, vrátane ropy, alebo hlavne ropy v najbližších dokonca dňoch, týždňoch a neobrazu nejakých mesiacoch, že buď si vymýšľa, alebo jednoducho typuje. Toto seriózne sa nedá povedať. Vieme hovoriť len o faktoroch, ktoré na to vplývajú a ktoré budú vplývať, ktoré vidíme. Ano. Takže okrem toho, že nám trvá vojna na Ukrajine, Putinov útok na Ukrajinu pokračuje, tak vidíme a zase na druhej strane to, že štáty OPEC plus tej dohody, ktorú som spomínal, teda OPEC a Ruska dodržujú svoju dohodu a budú v nasledujúcich mesiacoch postupne zase navýšia mierne svoju ťažbu, čo je pozitívne. A zase vidíme aj to, ale že klesá dopyt, alebo sú veľké otázniky nad dopytom na svetovom trhu po rope, hlavne v Číne, ktorá sa borí s pandémiou covidu až teraz. A čínsky komunisti hromadne uzatvárajú celé multimilionové aglomerácie, ako je Šanghaj a iné. A tým pádom prudko klesá spotreba samozrejme samotnej Číne a výkon ekonomiky. A to sa odráža na klese dopytu. A počujeme prognózy o tom, aj zo samotných štátov OPEC+, že v tomto roku sa nám začína formovať pomerne značný prebytok ťažby nad dopytom, ktorý sa môže až postupne priblížiť k hranici 2 miliónov barelov denne. A z histórie vieme, že ak sa to priblíži k hranici 2 miliónov barelov denne, že by tá cena ropy mala výrazne klesať. Lenže pokiaľ tu budeme mať vojnu na Ukrajine, pokiaľ Putin naďalej bude proste útočiť na Ukrajinu, tak ten pokles v dôsledku týchto prirodzených trhových faktorov bude buď veľmi malý, alebo možno bude sa výrazne eliminovať práve v dôsledku tejto vojny. Takže hlavný, ktorý teraz tlačí ten na čerpacích staniciach aj na Slovensku, hlavným vynikom treba sedí v Kremli a volá sa Vladimír Putin. A čo konkrétne vlastne vyvoláva ten nárast ceny kvôli vojne? Lebo teraz ste spomínali, že ten primárny nárast pred tými rokom dvomi bol kvôli tomu, že štáty OPEC-u sa rozhodli vlastne umelo zvýšiť tú cenu tým, že znížia ťažbu. Teraz hovoríte, že vlastne idú zvyšovať tú ťažbu. A vlastne aký vplyv má konkrétny tá vojna? Lebo pokiaľ viem, aj minister Sulík hovoril, že ropa prúdila rovnakým tempom rovnaké množstvo. Takto nechcem sa tu baviť ani komentovať vyjadrenia pána Sulíka. Bavme sa seriózne o veciach, ktoré jednoducho sú doložené historicky a faktami. Jednoducho, ak máte vojnu, a tú vojnu navyše spôsobuje a útočí jeden, ešte raz, hlavný dodávateľ suroviny na európsky a na svetový trh, navyše na území, cez ktorý ešte stále prúdia, alebo je jedna z hlavných prepravných trás tejto suroviny smerom k európskym zákazníkom, myslím na ropovod Družba, a súčasne tento útočník, teda Rusko a Putin, označí svojich hlavných zákazníkov, kam smeruje podstatná časť exportu ropy a ropných produktov, teda nás, štáty Európskej únie, za nepriateľov, tak jednoducho za danej situácie je podľa mňa prirodzené, aj historicky to vždycky tak bolo, že jednoducho tie ceny tej komodity prudko rastú. Proste keď je vojna, tak všetko stúpa na cene a stúpajú na cene hlavné prostriedky živobytia a to sú energie a potraviny. Čoho svedkami sme práve v súčasnej dobe aj kvôli tomu opäť, že Rusko a Ukrajina sú jedným hlavných vývozcov kľúčových komodít, ako sú obilniny na svetové trhy. Takže vidíme nielen kvôli tejto vojne Putina na Ukrajine nám nestúpajú len ceny ropy, plynu a teda energií, ale stúpajú nám aj ceny potravín, pretože svetový trh samozrejme na to veľmi citlivo reaguje, je z toho nervózny a reálne dochádza k výpadku dodávok z tejto oblasti.
Rozumiem, tak je to tým, lebo to som si nevedel predstaviť, že ak tie dodávky napriek tomu, že sú to, ako hovoríte, hlavní dovozcovia a je tá vojna, že vlastne čo konkrétne to spôsobilo? Čiže je to obmedzenie dodávok z ich strany, teda zo strany Ruska, agresora? No, a zvýšenie ceny z jeho strany. Zatiaľ pri potravinách vidíme problém, že Rusko blokuje černomorské prístavy, čo je ukrajinské, a to sa odzrkadluje na vývoze, problém s vývozom obilnín, ktorý je veľmi vážny, hlavne pre krajiny, povedzme, Severnej Afriky, ale aj časti Ázie, kde Ukrajinci sú jedným z hlavných dodávateľov obilnín. Čo sa týka ropy, tá prúdi z Ruska, to zase treba priznať, alebo uznať, alebo potvrdiť, že áno, prúdi zatiaľ prakticky bez nejakých vážnych logistických problémov. Nož ale keď máme, že jeden z hlavných producentov je vo vojne, tak vždycky to tlačí na cenu hore, a proste automaticky, lebo neviete, čo sa môže stať v nasledujúcich doslova minútach a hodinách. Súčasne samozrejme tu máme sankcie zo strany Európskej únie, teda od nás, vo vzťahu k ruským komoditám, vrátane ropy a ropných produktov. Sice embargo ešte nebolo dohodnuté a zavedené, ale mnohé krajiny jednoznačne a mnohí obchodníci, samotní obchodníci a samotné rafinérie prudko znižujú nákup ruskej suroviny a nahradzujú inou. Hovorím, ako som povedal, že našťastie máme to šťastie v danom momente, že tej ropy a ropných produktov nie je na trhu nedostatok globálne. Situácia je napätá, ale nie je deficit toho, ale zase na druhej strane tieto všetky zmeny trh veľmi zneisťujú, znervozňujú. Najhoršie je, keď trh nevie, má neistotu a nevie oceniť tie rizika, čo sa bude ďalej diať, a preto to tlačí ceny hore zatiaľ, i keď v posledných dňoch zase ropa klesla, takže vidíme, že už tie protitlaky v dôsledku dopytu zniženého z Čína a podobne, že začínajú na trhu veľmi citlivo sa objavovať. Takže uvidíme, čo bude v nasledujúcich dňoch a týždňoch. V každom prípade je to tlak na celý logisticko-obchodný svet s touto surovinou a Európa, ktorá patrí medzi hlavných odberateľov ruskej ropy doteraz, i keď zhruba polovica ruského exportu smerovala do Európy, tým podiel ruskej ropy a ropných produktov na našej spotrebe bol len štvrtinový. Takže Európa sa musí tomu prispôsobiť, musí sa vytvoriť a svetový trh nové logistické trasy, a to chvíľku trvá, a keď sa situácia postupne stabilizuje a vyrieši, a ak bude pretrvávať ten pokles dopytu v dôsledku napríklad v Číne, v dôsledku pandémie, a na druhej strane zvýšenej ťažby ropy od tých hlavných ropných producentov, tak môžeme trošku optimizmom predpokladať, že na sledujúcich týždňoch snáď, i keď hovorím, že robiť prognozy, to je veľmi ošemetná záležitosť, ale snáď by sa ten trh mohol ukludniť a mohla by tá cena ropy a následne teda aj pohodlný hlod na čerpacích staniciach nabrať opačný smer a začať mierne aspoň klesať. Ale hovorím, to závisí od viacerých faktorov. Vidíme aj v Perskom záleve sa dejú útoky napríklad jemenských sítov proti zariadeniam ropným Saudskej Arábie, napätie medzi Saudskými Arabmi a Iránom a podobne. Takže stačí hodzaký ďalší vzplanutie nejakého konfliktu povedzme v Perskom zálive alebo v Severnej Afrike a tá situácia bude ešte napätejšia, ako je teraz. Na situáciu chce zareagovať slovenská vláda, na situáciu zdraženia benzínu u nás a nafty, ktorá čelí kritike, že málo občanom pomáha zvládnuť zdražovanie. Jej predstavitelia hovoria, že Slovnaftu ako monopolnému hráčovi na našom trhu súčasná situácia nahráva k väčšej marže, k väčším ziskom. Prečo je to tak? Ja by som vás opravil, Slovnaftu nie je monopolný, keď tak je dominantný alebo zásadný hráč, ale určite nie je monopolný. A ja sám som, si dovolím povedať, napísal už pred niekoľkými dňami, ešte predtým, než sa rozhýbali členovia niektorých slovenskej vlády, upozornil na to, že totižto aktivita Slovenska v tom, že sa výrazne pripojilo k Maďarsku, vlastne ako vlastne hlavný koaličný, by som povedal v úvodzovkách, taký partner na európskej úrovni vo vzťahu k embargu na ropu, s tým, že požadujeme výrazné niekoľkoročnú výnimku na dovoz ruskej ropy, má druhú stranu mince v tom, že ruská ropa začala, jej cena začala prudko klesať. To je síce paradox oproti tomu, čo som doteraz hovoril, ale súvisí to s tým, že keď Putin spustil ten svoj nový útok na Ukrajinu vo 24. februára tohto roku, tak už pár dní pred týmto útokom trh reagoval na to, že niečo sa deje, na informácie o tom, že hrozí vojna, a začal sa zbavovať alebo
alebo začal obmedzovať nákup ruských tankerov, povedzme v Severnom mori, alebo v Baltskom mori, alebo v Stredomori, a diskont zľava na ruskú ropu začal prudko rásť oproti, povedzme, burzovej cene ropy Brent etalonovej. Takže v súčasnosti, a zvlášť ropa, ktorá prúti v družbe, ktorá nie je predajná pre Rusa nikde inde, len v rafinériách v našom regióne, ten diskont bol vždycky ešte vyšší ako na ropu, ktorá sa predávala ruskú ropu Ural v tankeroch. Takže ten diskont podľa údajov z trhu dosiahol za posledné dni a týždne až niekoľko desiatok dolárov za barel oproti trhovej cene, ktorá, hovorím, je vyše 100 dolárov. A to sa odzrkadlilo na prudkom náraste rafinerskej marže, ktorú vykázal skupina MOL, do ktorej patrí aj Slovnaft, a v ktorej slovenský štát a vláda nevlastní ani jednu akciu, žiaden podiel. Za prvý kvartál prudko narastla táto rafinerská marža. Vraj od januára 10 násobne? Treba objektívne povedať, že aj iné rafinerie túto rafinerskú maržu vykázali vyššiu, tie, ktoré práve spracovali v nejakom podiele ruskú ropu. Rozumiem. A teraz rokujú s vedením Slovnaftu predstavitelia vlády o tom, že akým spôsobom teda pomôcť občanom s tým zdražením, a chcú, aby si znížil ten zisk. On to dobrovoľne zrejme nespraví. Aké má podľa vás nástroje štát alebo predstavitelia štátu, ako toto zabezpečiť? Uvažuje sa aj o zastropovaní cien benzínu a nafty, alebo rozprávajú o znížení dane zo spotreby alebo dane z pridanej hodnoty. Čo si myslíte vy, ktorou cestou sa asi vyberú, pretože rozprávajú o nejakom treťom alebo tretej ceste, o ktorej teda nechcú povedať zatiaľ detaily, kým nie je nič dohodnuté? Ja neviem, vieme, že sme nedávno boli svedkami tzv. Memoranda so slovenskými elektrárnami o zastropovaní cien elektriny pre domácnosti, ale nič ďalšie sme sa nedozvedeli a z trhu sa dozvedáme, že zatiaľ sa nič konkrétne v tomto smere neurobilo a nikomu nie je jasné, ako to vlastne má celé prebehnúť od nasledujúceho roka a už skoro máme pol rok tohto roka. Takže neviem, čo zase sa pripraví alebo urobí teraz vo vzťahu k čerpacím staniciám. Ja, čo som hovoril, čo som aj napísal už predtým, ako sa rozhýbala vláda, som upozornil proste na jednu podstatnú vec. Ak vláda stavia politický kapitál na všetky našej krajiny do výnimky na ropné embargo, ale tá výnimka má byť niekoľko rokov, a vďaka tejto výnimke bude pokračovať výrazná ziskovosť skupiny MOL, tak my ako občania, ako vlastne voliči a motoristi a daňoví poplatníci by sme samozrejme mali z toho dostať tiež nejaký podiel, ak tento politický kapitál za nás slovenská vláda, ministerstvo hospodárstva teda v tej celoeurópskej diskusii o embargu teda investuje, lebo to je nemalý kapitál politický, ak sa stávame navyše spojencom Orbána, ktorý má postavenie v Európskej únii také, aké má, zlé. A tento kapitál mrháme, si myslím, na ropné embargo, kým pre plyn my budeme vyžadovať solidaritu, ktorá bude pre nás, a je pre nás oveľa, oveľa dôležitejšia, pretože pri plyne je tá situácia oveľa horšia v prípade Slovenska, než pri rope. Takže je tu oprávnený, z toho vzniká oprávnená požiadavka nejakým spôsobom to riešiť. Orbán vieme, že ešte pred niekoľkými týždňami proste natvrdo zastropoval ceny pohonných hmot na maďarských čerpacích staniciach bez rozdielu, kto ich prevádzkuje, kto ich vlastne, či je to MOL alebo iní konkurenti. A vidíme, že je to obrovský problém. Na druhej strane vidíme riešenia v Poliakov alebo v Českej republike, kde došlo k zníženiu spotrebných daní a iných daní a tým pádom k zníženiu ceny na čerpacích staniciach. To, čo som povedal, že v Európe podstatnú časť ceny tvoria práve tieto dane, ktoré si určuje každý štát sám, i keď sú tam nejaká limity stanovené na celoeurópskej úrovni. Akú cestu zvolí slovenská tvorivá dielňa, keď to tak poviem, na vládnej úrovni súčasnej koalície, neviem. Ale snáď to bude riešenie také, ktoré neurobí viacej škody ako osohu, pretože každý takýto zásah je veľmi citlivý a práve na Maďarsku vidíme, že jednoducho Orbán zastropoval ceny a tam sa vrhli motoristi z okolitých krajín proste nakupovať, čo je logické, veď aj zo Slovenska tam prišli. Takže ak my urobíme podobný krok, tak môžeme očakávať nákupnú benzínovú turistiku takisto ku nám z okolitých krajín a proste ten, z toho efektu nebudú ťažiť ani tak slovenskí motoristi, alebo nie len slovenskí motoristi a daňoví poplatníci, ale aj okolité krajiny a práve zase na náš účet. A
A treba povedať, že Maďarsko muselo pristúpiť aj k obmedzeniu, čo vlastne vo štvrtok na výbore parlamentnom hospodárskom varoval aj Oskar Világi zo Slovnaftu, že ak toto nastane, nejaké zastropovanie, tak vlastne to spôsobí, že bude nedostatok benzínu na čerpačkách, že dojde obmedzeniu, že si budeme môcť natankovať 10-15 litrov. No a takisto hovorí teda, že ak by sme znížili dane, tak to zníži alebo zlacní benzín a naftu len o pár centov. Citujem, určite by to neboli desiatky. Váš komentár? V tomto prípade pán Világi má pravdu, len na druhej strane sa vraciame potom k meritu alebo v podstate, z čoho to celé zišlo, že prečo slovenská vláda v mene nás, motoristov a podaňových poplatníkov, presadzuje veľmi výhodné embargo ekonomicky pre skupinu MOL a Slovnaft, ak tam nevlastníme žiaden podiel, na rozdiel od štátneho SPP, povedzme, a investujeme politický kapitál do embarga vo vzťahu k rope, kde najprv sme počuli od predstaviteľa Slovnaftu, ale aj od predstaviteľov vedenia ministerstva hospodárstva, že Slovnaft nemôže prepracovať iné druhy ropy ako len tú, ktorá tečie v družbe tej ruskej, že dôjde k úplne paralýze rafinérie, ak by sa zavedlo embargo, a zrúteniu regionálneho trhu s polnými hmotami. No, ale v posledných dňoch od najvyššieho vedenia MOLu sme naopak počuli a potom sa to aj potvrdilo, že to nie je tak, že aj Slovnaft, aj rafinéria MOLu v Maďarsku sa zaobate vedia aj pri súčasných technológiách prepracovať iné zmesi ropy, ktoré sú podobné tej, ktorú tečie v družbe, lebo tých ropných zmesí je na svete veľmi, veľmi veľa, vrátane ruských zmesí, tie sú rôzne, takisto z Ruska tečú, alebo sa exportujú rôzne ropné zmesi, rôzneho zloženia. Takže potom je logická otázka, prečo to embargo, prečo sa zasadzujeme o výnimku, keď jej dôsledok, áno, údajne by malo dôjsť k zníženiu nejakej výroby alebo efektívnosti výroby v Slovnafte, hovorí sa o cifre 30%, čo je veľké číslo, samozrejme, ale je to úplne niečo iné, ako keď sa hovorí o tom, že by sa tá rafinéria mala úplne zastaviť, respektíve by sa tu mal zrútiť nejak trh s pohonnými hmotami. Takže tá diskusia doteraz nebola veľmi korektná zo strany ani predstaviteľov vlády, ktorí presadzujú tú výnimku. Do istej miery nebola ani veľmi korektná od predstaviteľov MOL Slovnaft, i keď tí samozrejme hája svoje záujmy, svoje obchodné záujmy, svoje marže, svoju konkurenciu na trhu, teda ich postup je vcelku prirodzený a pochopiteľný. Len my, daňoví poplatníci, voliči a motoristi z tejto diskusie, ako ten záver momentálne, alebo ten výstup je pre nás dosť, by som povedal, nedôveryhodný a čakáme na to, aký nakoniec výsledok bude. Pretože skutočne zníženie spotrebných daní môže byť len obmedzené a bude mať síce dosah na cenu, ale obmedzený. Samozrejme, čakať, že bude nejaký prudký pad ceny, to nie je reálne na čerpacej stanici. A zastropovanie, áno, prináša tie rizika, o ktorých už aj ja som hovoril ešte predtým, než ste spomínali pána Világi, o ktoré vidíme v Maďarsku, ktoré sú vo finále kontraproduktívne pre samotných Maďarov, len Orbán si to predsa tvrdohlavo presadil a presadzuje ďalej. Takže budeme čakať na slovenskú vládu, ktorá, ak sa tak tvrdo zasadzuje za výnimku z embarga na ropu pre MOL Slovnaft, tak uvidíme, s čím príde, akým riešením aj pre občanov Slovenska a či to riešenie bude mať zmysel a či to nenapácha viacej škody ako osoho. Takže držme si palce. Ešte sa pristavím pri protimonopolnom úrade, pretože to vyťahol šéf rezortu hospodárstva Richard Sulík aj v koaličných sporoch, že chce obsadiť stoličku, pretože podľa neho tento úrad nerobí v tomto smere dosť a na štvrtkom parlamentnom výbore tam bol zástupca tohto úradu a ozrejmil, že také konanie voči Slovnaftu môže trvať až mesiace, roky, čo by aktuálnu situáciu s cenami pohonných hmot neriešilo. Teda, čo si myslíte vôbec o vtiahnutí tohto úradu do tejto témy ako ceny benzínu a nafty? To je politický, čisto len politický argument, ktorý je spojený, trúfam si povedať, s tým, že práve pán minister Sulík a zo svojho stranu SAS má záujem obsadiť šéfa post, teda protimonopolného úradu, ako to bolo opakovane deklarované. Ale ja sa nechcem zapájať do týchto politických debat, ja sa chcem vrátiť meritu veci. Áno. A čo tam môže spraviť ako tento úrad? Zopakujem, že merito spočíva v tom, že pán, práve keď ste menovali teda zase pána ministra Sulíka, tak to je on,
ktorý sa tvrdo zasadzoval od začiatku pre výnimku pre Slovnaft, rafinériu, embarga na ruskú ropu s odôvodnením, že tá rafinéria inú ropu nemôže prepracovať a ak to výnimka nebude, tak sa nám tu zrúti trh s pohonnými hmotami. Teraz sme v situácii, keď vidíme, že žiadne z týchto tvrdení neplatí a je otázka teda za akú cenu politickú, ale aj ekonomickú chce naďalej slovenská vláda a minister Sulík túto výnimku presadzovať v rámci EÚ, čím oslabuje, hovorím, náš politický kapitál pre ďalšie rokovanie vo vzťahu k plynu, ktoré je oveľa väčší problém pre našu krajinu a zásadnejší. No a uvidíme, aké riešenie z tejto situácie teda tí, ktorí to spôsobili a ktorí to teda proste sa k tomu priviedlo do tejto situácie, aké nájdu, pretože tá diskusia musí byť korektná a aj tie argumenty voči k našim partnerom v Európe, o ktorých tiež žiadame solidaritu potom následne pri plyne a inde, nemôžeme proste ich zavádzať a nemalo by sa zavádzať ani verejnosť, ani občania, ani motoristi tým, že sa tu strašia čierne najprv scenáre, katastrofické scenáre, ktoré ale ako sa ukazuje, že to tak celkom nie je. Navyše, keď okolité rafinérie konkurenti môžu slovná deklarujú, že aj bez výnimky na dovoz ruskej ropy, ako povedzme polská skupina PKN Orlen, ktorá vlastne prevádzkuje rafinérie v Polsku, v Českej republike a v Litve, deklarovala, že je schopná pokryť prípadný nejaký výpadok na trhu pohodných môd v našom regióne a stabilizovať proste tento trh a tým pádom aj ceny. A nás, motoristov a myslím, daňových poplatníkov zaujíma to, že by na tých čerpacích staniciach tie pohodné hmoty boli a čo za najlepšiu cenu. To je podstata problému a nie to, či skupina rafinerská, ktorá teda má rafinériu aj na našom území, či dosahuje väčší alebo menší zisk vďaka tomu, že má nejakú výnimku, ktorá vlastne síce je pre ňu výhodná, ale až tak výhodná pre občanov tejto krajiny a pre politickú situáciu, postavenie Slovenska v diskusii na úrovni EÚ nie je. Navyše s partnerom, ktorý je veľmi problémový politický, ktorým proste režim Orbána je. Inak práve dnes prišla správa, že preprava plynu výrazne klesla. Teda naznačujete, že toto môže byť naozaj vážny problém a už čoskoro? Pozrite sa, ja som už po začiatkom apríla po výnose prezidenta Putina o tom, že sa má za plyn teda nepriateľské štáty, do ktorých patria všetky štáty EÚ, vrátane Slovenska, majú platiť za plyn od Gazpromu potrubný plyn výhradne v rubloch. Vtedy povedal, že Putin sa pripravuje nám zastaviť dodávky plynu do Európy. Za tým si stojím, ten priebeh ďalší to len potvrdzuje. Už zastavil dodávky Polsku, zastavil dodávky Bulharsku. Tento týždeň sa udiali niekoľko zásadných incidentov, ktoré sú v tejto línii. To je obsadenie Rusmi jedného z dvoch vstupných bodov na rusko-ukrajinskej hranici na tranzitnej sústave, čím sa znemožnila preprava z ukrajinskej strany ďalej ruského plynu smerom na Užhorod, Veľké Kapušany, pretože úplne stratili kontrolu nad zariadeniami na sústave a keď nemáte kontrolu nad svojou rúrou, nad svojou kompresorovou stanicou a navyše tam začalo dochádzať k úniku plynu, proste začali si tam Rusi robiť čo chcú, ľudovo povedané, tak samozrejme Ukrajinci museli zastaviť túto prepravu. A Gazprom napriek tomu, že má kapacitu na inom vstupnom bode, na tom druhom, na Sudži, kde je voľná technická kapacita a bez problémov by vedel ten plyn presmerovať teda na Sudžu, kde sú Ukrajinci a žiadali Ukrajinci Gazprom, aby to urobili, aby ďalej pokračovali dodávky a tranzit plynu cez Ukrajinu smerom na Užhorod, Veľké Kapušany z tých objemov, ktoré sme tu videli v minulých týždňoch, dňoch, ešte aj v pondelok na úrovni vyše 90 miliónov kubických metrov denne prúdilo cez Veľké Kapušany, tak Gazprom odmietol s tvrdením, že tam vraj nemá kapacitu, čo je lož. A v zápätí samozrejme sme počuli, že Rusko uvalilo úplne zvláštne, nejasné a vlastne neodôvodnené sankcie voči spoločnosti polskej Europolgas, ktorá vlastne prevádzkuje tranzitnú plynovú jamal Európa, čím samozrejme ten plynovod, len pripomeniem, od Vianoc prakticky ním ruský plyn neprúdi, čo tiež spôsobuje výrazný nárast ceny plynu samozrejme na európskych trhoch, ale po uvalení týchto sankcií prakticky je nemožné. Gazprom oznámil, že nemôže teda ani už vôbec prepravovať žiaden plyn cez tento jeden z ďalších hlavných tranzitných plynovodov, ktorý smeruje, pripomeniem, z Ruska cez Bielorusko a Polsko do Nemecka s kapacitou zhruba 33 miliard kubíkov ročne.
No a súčasne Rusko uvalilo sankcie na nemeckú spoločnosť Gazpromu, teda dcérskú spoločnosť Gazpromu v Nemecku, kde pred niekoľkými dňami nad touto spoločnosťou z titulu zákonnej moci prevzalo kontrolu dočasnú správca určený nemeckou vládou. A dôvod bol ten, že táto spoločnosť okrem iného vlastní najväčšie zásobníky plynu v Nemecku, a to je najväčšie plynárenského zásobníku v Európe, v Redene, ktorý má kapacitu niečo vyše 4 miliardy kubíkov, čo skoro zodpovedá ročnej spotrebe Slovenska. No, že tento zásobník bol už pred poslednou zimou prakticky prázdny, celú zimu bol prakticky prázdny a ani teraz nedochádza k jeho plneniu zo strany Gazpromu a proste ďalšie aktivity na nemeckom trhu Gazprom proste zastavil, čím ohrozoval a ohrozuje plynovú a energetickú bezpečnosť Nemecka, tak z tohto titulu nemecká vláda určila správcu nad touto spoločnosťou a odpovedel na tento krok, teda Rusko Putina bol ten, že teraz týchto sladopisme nad pred niekoľkými hodinami zaviedol sankcie aj na túto spoločnosť. Takže tieto tri udalosti podľa mňa potvrdzujú to, že Putin sa chystá v nasledujúcich dňoch v máji postupne zastaviť dodávky plynu do Európy úplne. Áno, samozrejme bude to zdôvodňovať rôzne, vytvára si na to nejaké propagandistické klišé, ktoré tu budú opakovať jeho spojenci aj na Slovensku, jak sme počuli v prípade ukrajinsko-ruskej proste zastavenie cez ten tranzitný bod, kde na Slovensku si dovolil niekto obviniť, že Ukrajinci niečo proste sú vidní, hoci proste skutočnosť je úplne iná. Nepochopenie problému celého? Ja by som nepovedal, že to je nepochopenie problému, podľa mňa to bol zámer a zámerná propaganda, ktorú sme tu už počuli aj v minulosti. Takže, ale keď sa vrátim k tomu, tak pripomeniem, že pre Polsku a Bulharsku už Rusko zastavilo dodávky plynu. A tie diskusie o platbách rublových, tak ako sledujem, počúvam a čo mám, aké počúvam reakcie a komentáre od našich spojencov a partnerov Európskej únie z iných krajín, tak prakticky všetci to berú tak, že ten proces smeruje k tomu, alebo podstatná časť hovorí o tom, že áno, že celý proces smeruje k tomu, že dôjde k zastaveniu dodávok plynu a na to sa všetci zodpovedné vlády, ako povedzme Nemecka a ďalšie, alebo aj Česka, pripravujú horúčkovite, konajú, tým u nás sa venujeme iným problémom. Aj by som sa rozlúčil, len mi ešte nedalo nepovedať, že z toho sa tiež robí strašiak, ako hlavne teda kvôli náhrade a drahej náhrade, ale teraz sme počuli správu, že Bulharsko kúpilo LNG tanker z USA ešte lacnejšie ako ruský plyn. Áno, no to je ďalší mýtus, ktorý na Slovensku dookola počúvame od tých, ktorí vlastne stále neustále presadzujú napriek všetkým skutočnostiam a udalostiam v histórii. Stále nám tu tlačia jedno a to isté, že ruské suroviny sú najlacnejšie, sú najvýhodnejšie a bezpečnosti dodávok. Tvorba ceny na európskom trhu sa odvíja od spotových trhov primárne už posledné roky a to je jedno, aký plyn to je. To znamená, že aj ten ruský plyn sa predáva, cenový benchmark sa odvíja od spotovej ceny. To je prvá vec. Druhá vec je, že keď sa pozrú všetci, však to sú verejne dostupné údaje, ceny plynu na spotových trhoch alebo na HB hlavnom burzový trh v Henry Hub v Spojených štátoch, historicky vždycky tá cena bola podstatne nižšia než na európskych trhoch spotov. V súčasnosti aj tam tá cena stúpa, to je pravda, ale stále je podstatne nižšia než v Európe. A ak sú tí obchodníci šikovní a vedeli skôr, samozrejme teraz už je to problém, ale v minulosti, keď pozerali viac do budúcnosti a viac rozmýšľali nad tým, čo sa bude diať, zvlášť od februára 2014, keď Putin teda na tú Ukrajinu už vtedy zaútočil a anektoval Krym a bolo jasné, že ten vývoj bude naďalej veľmi komplikovaný a veľmi neistý a bude sa skôr zhoršovať, tak napríklad Poliaci sú typický príklad, alebo aj Litovčania, ale aj spomínali do istej miery tí Bulhári, proste urobili zásadné rozhodnutia, ktoré im umožnili zásadne diverzifikovať nákup plynu, vrátane skvapalneného plynu a uzavrieť podstatne výhodnejšie kontrakty na cenu plynu v náväznosti na americký trh, lebo podstatná časť toho skvapalneného plynu nakupujú zo Spojených štátov. Takže tam tkvie ten fokus alebo tie možnosti, ktoré tu boli. V súčasnosti samozrejme tieto možnosti sa prakticky výrazne obmedzili alebo aj zrušili, lebo tá situácia je oveľa proste napätá, kritická. Každý naháňa každý kubík plynu, kde sa dá, za akú cenu a samozrejme ten trh aj tí dodávateľia vrátane Amerikáne
odlišujú od trhovej ceny, ktorá je na európskom, respektíve azijskom trhu, lebo my sme vlastne vzájomní konkurenti, Európania, Azičania, prakticky o tú komoditu, o skvapalnený plyn, si vzájomne konkurujeme. Ale vidíme, že ostatné vlády a hlavní odberatelia ruského plynu ako Nemci a Taliani riešia aj dodávky od potrubného plynu, od iných dodávateľov zvyšujú, od, ako sa dá, z Norska, Severnej Afriky, z Alžírska, rokujú sa takisto s Azerbajdžanom, ktorý tiež sa stal v poslednom období dodávateľom potrubného plynu významným na európsky trh. Snažia sa Holandiania udržať čo najviac, najväčšiu ťažbu na svojom pôvodne gigantickom ložisku Groningen, kde proste sa holandská vláda, autority štátne snažia dohodnúť s tými občanmi, aby voči tej ťažbe nekladli prekážky, respektíve aby boli korektne odškodnení za škody na ich majetku, ktoré môžu byť spôsobené tým, že proste tam dochádza k intenzifikácii teda tej ťažby, aby sa nejak udržala tá ťažba plynu a pritom môžu vzniknúť mikro otrasy, ktoré môžu poškodiť ich domy a podobne. Ale všetci sa snažia nájsť konkrétne riešenia, nahradiť ten plyn, kde sa dá, znížiť spotrebu, úspory, roku s najväčšími priemyselnými odberateľmi, aby tí nastavili svoje výrobné cykly a optimalizovali tak, aby čo najmenej zaťažovali tú plynárenskú sústavu, zvlášť z hľadkom na budúcu zimu a podobne. Slovenská vláda? No, ja neviem, zatiaľ nikto nič konkrétne o tom nepočul. A videli sme ten taký celkom zaujímavý moment na tlačovke vedenia ministerstva hospodárstva, kde sa vzájomne minister Sulík a štátny tajomník pán Galek vzájomne pýtali na ten plán, o ktorom hovorili, a nakoniec reč bola o regulácii dodávok, čo je úplne, ale že úplne iná téma. Takže ten plán sa tvrdí, že nejaký existuje, ale nikto o ňom nič konkrétne nepočul. A na rozdiel od iných krajín, kde sa konkrétne o tom hovorí, aj na úrovni EÚ, proste rozoberajú sa rôzne body, alternatívy, konkrétne opatrenia. U nás je, že vraj ten plán nejakým spôsobom že vraj utajený, môže, ale na tej tlačovke, keď sa dokonca vzájomne pýtali najvyšší členové vedenia hospodárstva, ministerstva hospodárstva, tak mne to pripadá trošku jak tá povestná manželka inšpektora Kolomba, alebo ten Yeti, o ktorom každý hovorí, ale nikto ich teda doteraz nevidel. A to vás takže asi uvidíme. Znepokojuje. Znepokojuje vás to? No ja to konštatujem a malo by to podľa mňa znepokojovať všetkých významných odberateľov plynu od priemyslu až po domácnosti a pýtať sa na to celé, pretože to nie je len o tom, že o tomto pláne, ale vidíme, bohužiaľ, aj výzvy napríklad z eurofondov a podobne, buď meškajú, buď sa odkladajú, buď sa okresávajú, alebo nie sú žiadne. A to sa netýka samozrejme ministerstva hospodárstva, to sa týka aj iných rezortov, respektíve iných zodpovedných, ktorí tu majú na starosti eurofondy. Máme už prakticky polku roka a zatiaľ sme tu nemali žiadne zásadné výzvy orientované pre spotrebiteľov, pre domácnosti alebo pre firmy na ich energetické úspory, energetickú efektívnosť, na využitie lokálnych obnoviteľných zdrojov v meste spotreby, to znamená, aby si tie firmy, domácnosti mohli dať na strechu fotovoltaické panely, teplné čerpadla a podobne. Buď tie výzvy vôbec nie sú, alebo sa odkladajú, ale vieme, že tie zariadenia technické, keďže všetci sa na svete a zvlášť v Európe potom zháňajú teraz v dôsledku tých cien, lebo už je to výhodné dokonca aj bez štátnej dotácie, aj tak ako tie zariadenia sú. Keď si ich teraz objednáte, tak ak budete mať šťastie, tak snáď do konca roka by ste ho mali mať. Takže to celé, to vlastne to nekonanie nás stojí nielenže obrovské peniaze, ktoré nám ešte asi aj prepadnú eurofondov z tých starého obdobia, kde sme ešte to mohli využiť, ale nás stojí aj to, že si tu proste tí naši spotrebitelia, naše domácnosti, naše firmy nebudú môcť tie zariadenia namontovať ešte v tomto roku, čo by tiež výrazne prospelo aj ich rozpočtom, aj vôbec aj spotrebe a podobne. Takže toto je na tom také smutné a zarážajúce, že nevidíme konkrétne činy, bohužiaľ. Toto je náš problém a veľmi závažný, ktorý nás, ale obávam sa, že už čoskoro dobehne, pretože tá situácia, hovorím, zvlášť čo sa týka plynu, asi sa výrazne dramatizuje v nasledujúcich týždňoch. A ak aj nie, tak bude veľmi, veľmi neistá po celé to obdobie, lebo tak či ona, tá vojna pokračuje, Putin si nedá pokoj. Tie hlavné prepravné trasy vedú cez Ukrajinu, kde sa bojuje, každú minútu môže byť zasiahnutá od nejakou strelou a podobne, môže byť vyradené z činnosti, nevieme, ako sa Putin zachová. A v každom prípade nás označil za
nepriateľ, čo v jeho logike KGB znamená, že to je nepriateľ, tak musí byť eliminovaný, musí byť zničený, musí byť porazený. Takže ten svet okolo nás na nás nečaká na výsledok našich debát, ale ten svet sa riadi činný a odkona na rozdiel od nás. Toľko Karol Hirman, expert na energetiku. Ďakujem vám pekne za rozhovor. Ďakujem, všetko dobré a veľa energie prajem všetkým. Počúvali ste podcast denníka Pravda, pripravil ho pre vás Zolo Rácz.